Dnes je 18. júna, 18.6. Včera som bol piť alkohol a dnes sa cítim jak úplný kokot. To je v piči fakt. Je na čase sa nad sebou zamyslieť a žiť lepší život, mať viac sebaúcty, viac rozumu, viac zodpovedností. Byť skrátka dospelý, mám na to vek a na ktoré veci už skrátka si nedávam. S alkoholom som mal vždy problém a musím ísť von, tak kde do lesa. Ty vieš čo, môj život je v podstate, dá sa povedať, aj šnúrov dosť výrazných blbostí častokrát, ale ja si ich pestujem a ja si v podstate aj svoje blbosti, aj blbé kroky vyslovene, ja si ich vážim z jedného dôvodu, oni sú veľmi potrebné k životu človeka. Akákoľvek chyba a blbosť, ako hovoríš, je veľmi dôležitá, aby sa človek jednak poučil a jednak je proste bohatší o tú blbosť. Takže všetko najlepšie, Mílo. Neopúšťaj sa toľko, makaj na svojich snoch, ak dajaké máš. Ohol sa, ver si a let's go.